porovnávate Poľsko s Českom s nami, tak my máme 19 miliard na druhom pilieri. Čo má Poľsko? Čo spravili ste s tzv. Bankomatom zdravotníckym? Keď počujem pána Muňka, ktorý je tu, no veľa rokov je tu, a ktorý hovorí o tom a na výbore finančnom častokrát rozpráva, ako ten druhý pilier je zlý. Znova ho spomínal. Ja vás chcem poprosiť, vládna koalícia, Boh vás ochraňuje, aby ste siahli na druhý pilier v roku 2026 ako súčasť vašej konsolidácie, že ho otvoríte a budete presviedčať ľudí, aby svoje úspory vám odovzdali. A druhá vec, zdravotníctvo. Pán Muňko je najväčší kritik zdravotníctva. 15 rokov ste vo vláde pre pána Kráľa. Z 32, čo táto krajina existuje, 15 rokov ste vo vláde a máte miliardy k dispozícii z eurofondov. Kde ste dobačovali to zdravotníctvo? V roku 2020 bol rozpočet na zdravotníctvo 5 miliard eur. V roku 2026 má byť 11 miliard eur. Viac ako dvojnásobok. Kde to tí ľudia cítia? Čakajú kratšie? Umierajú menej? Ale kdeže omietky na nich padajú? Vyzýva ministra financií na súboj, ak sa nebojí, a skúste ho presvedčiť aj vy, kolegovia, nech príde do diskusie.